Tam mi zjedla 1/3 všetkých cukríkov, Melitka 1/9, Ľudsky 6. A Klárke zostali len 3 cukríky a otázka je, koľko cukríkov bolo pôvodne v balíčku. Samozrejme predpokladáme, že nikto iný z nich nejedol. Takže poďme po jednom. Máme tu 1/3, máme tu 1/9 a máme tu 3/6. No, keď sa pozrieme na tieto 3 menovateľa, 9, 3, 6, tak proste, neviem, mňa hneď napadá 18, lebo v nej sa všetky 3 nachádzajú. Takže z týchto 3 zlomkov si vyrobíme 18. A tie 18 spočítame, aby sme zistili, že akú časť zjedli 3 dievčatá dokopy a zistili teda, že aký je celkový výsledok. Takže poďme na to takto. 1/3, keď sa zamyslíte, tak 3 ste museli násobiť čím, aby vznikla 18. 3 ste museli násobiť 6. Takže aj jednotku musíme násobiť 6 a preto tu 1x6, tuto bude 6. 9 ste museli násobiť 2, aby ste dostali 18, takže aj čitateľa budeme násobiť 2, čiže 1x2 je 2. A posledný zlomok 6 sme museli násobiť 3, aby sme dostali 18, čiže aj hornú 3 musíme násobiť 3, aby sme dostali 9. Čiže ešte raz to zopakujem. Najprv si premyslíš z tých čitateľov, čo by mohol byť spoločný násobok. Keď ho máš, tak spätným smerom zisťuješ, že čím si musela daného menovateľa násobiť, aby ti vznikol ten spoločný menovateľ. A keď to zistíš, čiže tuto to bola 6, tak aj čitateľa musíš vynásobiť presne s tým istým číslom, aby sme zachovali, že nezmeníme tú hodnotu toho zlomku. Toto urobíš s každým zlomkom a to, čo ti vyjde, to spočítaš. Čiže keď sa zamyslíš, sú to samé 18, čo je skvelé, čiže to len odpíšeme a spočítame 6 plus 2 je 8 plus 9 je 17. Čiže teraz sme zistili, že 3 dievčatá, Tamika, Melitka a Ľudská, zjedli z toho celého balíka 17 18. To znamená, že keď sa zamyslíte, koľko je celý balík. Celý balík je 18 18. Pretože musia byť rovnaké čísla, aj čitateľ, menovateľ. To znamená, že nám chýba vlastne koľko? Že nám chýba 1/18 na to, aby teda sme mali celúčičký sáčok dokopy. Čiže 1/18 chýba. No a tá chýba, to je tu. Zostali len 3 cukríky Klárke. To je to, čo vlastne tie 3 dievčatá nezjedli. Čiže 3 cukríky predstavujú vlastne tú chýbajúcu 1/18. No a keď 1/18 sú 3 cukríky, tak a celý balík je 18 18, tak my vlastne tie 3 cukríky, keď vynásobíme 18, tak z 1/18 dostaneme tých 18 18. Čiže zistíme, že 54 cukríkov tvorilo celý balíček. A to je celé riešenie. Takže ešte raz vyberieme si zlomky z príkladu. Prvý zlomok, druhý zlomok, tretí zlomok. Tu sú napísané. Určíme spoločného menovateľa, čiže pripravíme si pre každý zlomok nový, kde už napíšeme dopredu tých menovateľov. Spätne zistíme, čím sme museli násobiť a s tým istým násobím aj čitateľa. To všade vykonáme. Spočítame čitateľe. Zistíme, koľko zo sáčku už je minutých. Logicky zistíme, koľko nám teda chýba do celého sáčku. No a to, čo nám tu uviedli, že koľko cukríkov kusov, to je vlastne ten chýbajúci prvok, takže bude stačiť už len prenásobiť a budeme mať celúčičký sáčok. Nie je to také ťažké, dobre si to premyslíte. Držím vám palce.